Enki, známy svojou múdrosťou a inovatívnym myslením, navrhol vytvoriť novú živú rasu spojením DNA Anunnakov s DNA miestnych hominidov, ktorí v tom čase obývali Zem. V laboratóriách Anunnakovia kombinovali svoj genetický materiál s nádejou, že vytvoria dokonalý druh. Ich prvé experimenty však nedopadli podľa plánu, pretože výsledné bytosti sa nedokázali rozmnožovať. Tento neúspech však Enkiho neodradil. Rozhodli sa vziať DNA hominida, ktorý žil na Zemi, a implantovali ju do lona jednej z anunnakských žien menom Isis. A tak vzniklo pokolenie Isis, známe ako Genesis. Po niekoľkých mesiacoch napätého čakania sa narodil Adam, prvý človek, ktorý symbolizoval nový začiatok. Neskôr Anunnaki stvorili aj prvú ženu, Evu, aby sa mohla stať Adamovou manželkou. Po tomto úspechu Anunnaki vytvorili aj ďalších ľudí, aby mohli založiť populáciu. Týmto činom sa zrodila nová rasa, ktorá sa rýchlo rozšírila po celej Zemi a začala sa nová, fascinujúca a dôležitá kapitola v dejinách ľudstva. Pokračovanie v 7. časti.